Takže čaute, máme tu nové videjko. Sa ospravedlňujem, že som nebol tak pol roka aktívny. Boli prázdniny a nemal som na to až tak čas, takže... No, poďme k veci. Máme tu nové videjko. Vlastne toho som vám hovoril, to je jedno. Bude to s dronom a mojim kamarátom Maxom. Už ste videli také videá s ním. Usmej sa. Toto je náš dronáček. No. Jak sa volá? Mini 2SE. Mini 2SE. Takže. Je to on. Samozrejme som tu ja. Viete, ak pekne lieta? Strašne pekne. No. My si s ním zalietať tak, kde hore... Čo mi to nezaostrí? More, zaostrí? No, dobre. Tak kde hore do nebička. A uvidíme, aké to bude. Takže ideme zlietať. Tu je on. Počkaj. Tu máte. To vidno mňa. A pôj sa on sa znamená, počkaj. A vidíš teba? To som ja. Sme my, aha. Teraz sme tu my. Takže môžete vidieť. A ide hore. Šum. Ale prší asi. Ono, hej, prší, poprchá. Nebaď, poďme sa skryť. Dravne je mocný, neboj sa. Ko počuť. Hej, riadne, to už sme dosť ďaleko. No tu je strom, tam nič nevidno. My sme... Tak kde tam? Ja natočím video, stopni to. Zapni. Opa, seklo. Aha, tu je parkovisko. Tu je parkovisko. My sme od ten dom, čo ste videli nižšie. A tu je škola základná. Tu. Tu máte Tu základnú je školu. základnú školu. Ďumbierská. Vidíte. Dobre, my vám to všetko ukážeme. Dokoniem tu. A najlepší signál. Ono ho vôbec nevidno. On je tak, kde tam. No, už sa pohybuje tam. No, začína poprchať. Asi, Sásová. To je celá Sásová. Bystrici. Zatiaľ tu máme domček. No, tam máme papečky fajnové. No, presne tak. Domček ďalší. Tu máme... Dúfam, že to že nie je, že zákaz natáčania. Nie, dobre. Inakšie, kto by sa kobežkoval na tejto tráve? My. Nikto iný ako my. Presne tak. No, zaostri. No, už ho vidíte. Už ma raz po toto, už mi raz do palca dal tento dron. Ježiš. Sadni. No takže to je všetko asi. Toto dron. DJI. DJI Mini 2. Takže na dneska to bolo všetko. Vidíme sa na budúce. Čaute.